Dobrý den, lidi, a vítám vás Cool Zen u dalšího videa. Dneska zahrajeme Duke Nukem 20th Anniversary 3D World Tour a dáme si bot match. Hej, DM bots, tu máte. A vyskúšame si. Ja som nikdy živote nehral s botmi. Hral som singleplayer dosť celkom. Ale na kanáli nebudem hrať ten singleplayer. Tu kampaň. Ale dáme si... Frag limit 20, 30, 40... Keď tam je 10 minút... 15 dáme. 15 minút dáme, hej. Frag limit unlimited, hej. Pravidlo by, aby to nikto nemohol tam ísť. Hollywood Holocaust. Death Row, Toxic Dump. Aha, okej. Aha. S tou meltdownu, hej. Fúha. Realistic dáme ten druhý level ako oni. Max players. Čiže 8, aby to bolo 4 versus 4, okej. Nikdy som nehral Duke Match, takže... Budeme sa na to kúknuť, že aké je to. Takú jednorázovku, 15 minútov dáme. Keď C-čko môžeme dať nový graphic mod. Ale ja budem hrať s starým graphic módom. Že to má byť animácia, neviem. Aha, to sú. OK. Zabil som ho, hej. OK, vždy potísť takýto, hej. To ma hrajú, kokos, OK. Mám shotgun amuníciu, ale neviem, nemám shotgunu ako zbraň. OK, ale sú tu aj tie, secrety, čo sú v normálnej. Počím, ak strieľal som. Neviem, kde sú zbraňe, ty kokos. Oh shit. Mám muníciu. To je dobré, ale... Fuck off. Kus prostý z tých bočí, neviem, príde. To je shotgun. Oh, killed bot 3, nice. Neviem, či môže vidieť, koľko mám killov, asi ne. Hej, tu ste len, tu ste. Tie guličky. Hej, lebo Duke Nukem, keď to vyšlo prvýkrát v 16, tak mal teraz takú dobrú onú... Takú dobrú onú proste fyziku a tak proste ste mohli sa hrať vecami a tak. Takže dobrú interaktivitu to malo proste. Ok, môžeme ísť sem. O, sú ženské, oh, hello. Hello, lady. Hello, lady. Okej. Neviem si tie animáci. Také telefóny. Počujem strieľa, ale nejde sú. Ej, to je ten, ak sa tomu hovorí, ten... Ženská. Také pneumatiky a... Mám... Atomic Health, čo mi dalo plus 50 životov, takže mám 150, čiže... Killed bot 2, nice. Okej, čo munícia. Hrajme free for all, takže... Oh, double kill, kámo. Poďme sem. Také porné, ešte toľko lajtu jenem ako z tejto časti. Hej, tu malo by to porno, by to malo byť, hej, to je porno. Čiže tie levely sú úplne jak v... Oh shit. Jak v singleplayeri. Oh, nice. Čo robí? Kokot. Semenom, ale. Zajímavé je to. Bojím sa, že letar doma aj tí boči, ako mi prídu.
Tu kempujeme. Oh shit, no zabil. Okej, okay, škoda, respawně se ječko. Okay. What the fuck? Jak mohl takto se mít? Kokot. Cčko možná novou grafiku takto. Bra, ale já radši hrajem s tou starou grafikou. Ej, ale co sranda je to akože. What the fuck are you doing? What the fuck? Co mám spravit? Ej, to je Lara Croft. You wanna dance? You wanna dance? Máme tu RPGčko. Okej. Okay. Dobre, tu sú one, tie Amphor pistoletov. Neviem, kde sú teraz animácie. Máme túto vec. Shotgun amulets, ammunition. Groovy. Groovy, áno, groovy. Neviem, si animácie, oni strašne radi idú do tej, one, do tej časti s tým, oni, s tým pornom. Mi príde. Sa spinuje. What the fuck? Jaj. Som umrel, sám sa ho zabil. Ok, ten bol trošku retardovaný. Postaknutý, hej. Strieľal sa. Ok, nie sa už taký sprostý, ale dosť prostý, riboči, no. Ok, ten first aid kit, nenašo mi bude, ale... Dobre, okej, idú moc takto na mňa. Shit. Uteká, čo uteká? No tak neutečeš. What the fuck are you doing? Fuck off. Bitch. Bitch. Fuck off, bitch. Je pri Atomic. Alebo som bota, okej. Okay. Je tu ste one, tie... Tie, jak s tom hovorí, tie... Ten kanál, som kokos kanála. By the way, nevedel som, že tu je takáto časť. Tam hore je taký otvor. Tak ja som dozrál Duke Nukema. Už ten single player, lebo tie mapy sú také isté, hej. Môžem až šťať. Much better, okej. Okay. Môžeme šťať, to je dobré. Po Duke Nukem, šťanie v Duke Nukemovi je... Dobre, ten tam hádzal bomby. Wow. Okej. Okay. Double kill. Triple, double kill aspoň. Wow! Kap. Skap do rán. Atomic health mám. Come get some. Idem sem, hej, ideme od tohto elevátoru. Hej, tu čas mám isky rád, lebo tu je táto vec. Tu je táto vec, hej. Tak môžete mať Duke Nukem Mazda. Tak to môžete, oné. Joni. Môžete, za prvé môžete ich bol to osrať. To je cool. To je bedka, hej, tuto. Pekný bed. A tu je oni, to je ženská. Erotic grill. Tak Star Wars trošku. Fotka to nevadí. Tam sa nemá. Ide ona ich zabiť s týmto. Okej, dobrý deň sem. Uvokuj si, či sú tu tie nemás. Oni radi sem idú. Je tu je táto ona. To je táto ona. Lara Croft. BOOM! Môže zabiť tú Lara Croft, hej. Tu si je to oné, tieto. Taká vodka, čo? WOW! OOOW, to bolo cool. Hej, viete, o čom mi to je občas tá hra, viete?
Vlastne mi to dobre ide celkom, lebo... Tí boti sú to zretardované, nie sú ako nejaký moc extra. Oho, kam, aký som dobrý, vidíte? Dobre, ale tá vec je, že tí boti nie sú až taký inteligentní, príde. No príde, teraz idem do toho strip klubu, hej. Tonight, hot, hot! Vyzerá škárel tá ženská, ten... O, tam ide úplne... Mňa šetra musí úplne taký rýchly, keď to hrem príde. Má shotgunu. To nie je fair. Daj to fair, ale... Kde sú životy? Životy! Skapujem, vole. Až tú hudbu sa... Až tú hudbu som vždycky mal rád, tú hudbu, to čo tu hraje. To turu turu tu tu turu tu turu turu. Táto hudba, hej. To je taká obľubovacia hudba, hej. Okej, sú tieto grilly. U.S. Háfo, háfo. Tak to taká pesnička, taká nová, úplne taká sračková. To volá, že háfo. Vôžeš by z toho taká minisériá, hej. Také tri časti. Hej, tri časti môžu byť. Je to sranda. Každú časť dám iný level, hej. Dobre, kde sú? Kral som umrel, ale... Tak som ich dal, lebo som... Kapal som, hej. Ešte najhoršie miesto sa spavnú túto, lebo oni sa môžu dojsť. Vás možno aj cornernúť. Než vy sa ešte môžete takto zavrieť. Bude tak kempovať, no. Lol, kemping. Dobre. Počujem ich, kokotov. Počujem, chlapci, počujete ich? Cítim vôňu lesa. Tu nie sú tu. Môžeš tak skovať. RPGčko, yes. Come on, baby. Vidím ho tam. Tam bol idiot. Tu je oný. Som sexy. Háfo, háfo. What a kill? What the shit? Nie, what a kill, what the shit. Mám oné health atomic. Wow. Hello. Tak ide rýchlo. Nejsi oné. Killed bot. Nice. What the fuck? Tap. Je strašne crazy toto symbol. Hej no. Ušialné je to. Teleporto, oni sú tam teraz, kde máci, no. Nice. Groovy. Hej, tu máme tie kamery, čo môžete aj v singleplayeri používať. Idem sem teraz. Háfo, háfo, yeah. Dobre to strieľa na to, že to je stará hra, keď tak dosť. Ako ja viem, že to je novšia verzia tej hry, lebo to je ten 2016, ten 20 anniversary remaster. No je tak ako, že to... Strieľanie je celkom dobré, no. Za 2 minútky budem končiť to mapa. Som dal, že 15 minút, hej. Kurva. No poď sem, hahaha. Duky nuky. Ja som ten Duke Nukem. Dobre, to je RPG. Rocket Propelled Granate. Zničili oné. Peace shit. Keď ma nechám ujsť. Kde sú? Tu sú, aha.
Je tam střela. Oh! What the fuck is going on? Jo, než jsem teda dělal. Oh, tam jsou ženské, nevadí. Misogén. Misogén. To krty. Ne, jako funguje respawnování těch zbraní, nač. Strašně rychlí jsou dopiči. Háfo, háfo. Skepal. What the hell? Dvakrát skapal. Jak se dostal tam, nevím ani. Já tak, že umírám teda, protože nemám žádné uner. Ten veci, no. Tu je ten oni. Ten. Au. Ty penis. Okay, hlavně, že oné. Už mre, hafo, hafo. Jsem ještě dole nezabil žádné oné. Ok, zabil jsem. Oh, hlavu jsem dalšího, nice. Ten trh nemá žádnou zbran teda, normálně nemám. Teda sem, ne, já skapem. O, oh, ok, to bylo všetko. Dobre, já jsem player bol, má jsem 42 kg. Bot 2 34, čiže ja som bol však tí boti, hej. Ja som mal... Player mal koľko? Mal 7 smrti. Continue. OK, to bol bot match. Už ďalšie dve časti, bude celkom sranda je to s tým botmi. A nejsú až taký nejaký moc extra tí boti, ale dobrý sú, dobrý sú. A dobre sa s nimi hraje, dobre s tými botmi, takže to je v pohode, hej. No a tým to bolo všetko z tohto videa. A čus!